Dobrý deň. Ja sa chcem dnes pochváliť, čo som si objednala a čo mi prišlo v balíku. Je to tak krásne, nie? Že čaute, tak sme tady. A našťastie my Slováci rozumieme Čechom po česky, takže nemáme žiaden problém. Čo som si ja objednala teraz v tomto balíčku, on nie je až taký veľký, ale ja si radšej objednávam aj každý týždeň jeden balík, lebo pomaličky prichádzam na to, že čo mi doma chýba, alebo čo mi bude chýbať, alebo keď sa teda blížia tie Vianoce, tak pomaličky si už budem zbierať aj darčeky pre príbuzných, pre moju blízku rodinu, aj priateľky. Čo sa mi veľmi páči, sú takéto nové brožúrky, ktoré máme. Je to 15 top produktov a je to aj s popísaním. Dievčatá, určite si objednajte. Fantasticky, krásne, jednoducho, rozpísané, tie najviac predávané produkty. Takže toto je moja topka a nebudem ani objednávať veľa katalógov, ale radšej budem používať napríklad toto, lebo produkty, ktoré sú vo vnútri, oslovia ozaj všetkých, komu to ponúknem. No, samozrejme máme ďalšie. Ja si stále dokupujem brožúrky a idem na wellness pobyt, takže tam sa mi to určite bude hodiť. Takže napríklad toto je skvelá pomôcka pre nás a aj pre zákazníkov, aby sa zoznamili s našimi doplnkami. Je to krásne nafotené, veľmi zrozumiteľne napísané, no po česky, ale my rozumieme. No mám tu potom zase ďalšiu brožúrku o ženskom zdraví a to, čo ja osobne najviac používam a najviac propagujem, sú naše produkty na pomoc bolestiam rôznym. Lexikón, aby sme vedeli, že čo všetko, jaké bylinky sa používajú, na čo sa používajú, to je veľmi skvelá voľba. Objednala som si až 10 takýchto telových solí. Telová sol nám slúži na to, aby sme pri sprchovaní, lebo to nie je, že do vane, ale sa sprchujem, priamo dávam si na telo. Takže tým, že používam, sú tam také kryštáliky soli, krásne to vonia. Tak tým, že si umývam pokožku celého tela, tak si ju aj detoxikujem a zbavujem šupín. Takže je dehydrovaná, hydratovaná na dehydrovanú pleť, tak som to myslela. A pekne si ju rozotriete po celom tele, vymasírujete, lymfatické cesty si premasírujete a osprchujete a máte dokonale pripravené telo. Detox je veľmi dôležitý, pretože nás zbavuje nečistoty a toxínov a chémie. Mám tu viac kusov, pretože som spomenula, že idem na wellness a tam budem určite rozdávať, budem štedrá, budem rozdávať darčeky. Vždy v každej objednávke si objednávam aj naše náplaste, pretože ja ich používam často a často sa mi stáva, že keď mám návštevu alebo niekoho stretnem, či známeho alebo neznámeho, tak ukážem a ponúknem. Takže potrebujem vždy mať v zásobe náplastie. Sú napustené bylinami. Jankang, to sú náplastie, ktoré sú vhodné na chronickú bolesť a veľmi krásne preliečujú naše kosti, klby. Lutong je zase namiesto tabletky od bolesti nejakého, ja neviem, analgetika. Takže je to bolesť preč. Pri akutnej bolesti, či vyvrtnutie, neviem, nohy, alebo proste nejaká taká nepríjemnosť, výborné, aj na hlavu bolenia. Takže to som si vzala 3 a 3. A keďže v každom balíčku si berem taký počet, takže mám vždy doma zásobu. No a čo nesmie chýbať pre mňa je najdôležitejšie používať intimné vložky. Tieto mám najradšej, obsahujú 49 bylín a naše vložky, či už menšturačné na deň, na noc, alebo tieto intimky, tak naozaj posilňujú ženské zdravie, upravujú ženské hormóny a pomáhajú sa ženám vyrovnať s rôznymi ženskými problémami. Sú vzdušné, priedušné, sú vyrobené zo 100% bavlny a pri nosení ani neviem, že ich mám. Takže ja celých 7 rokov, čo som v Tiande, denne si dávam
tieto naše vložky. Máme ich viacej druhov a väčšinou si ich striedam, ale tieto pre mňa sú naj. Oni krásne jemne voňajú, mám do zásoby, lebo tiež ich potrebujem a sem tam ich aj rozdávam. Čo mi nesmie doma chýbať je volupta. Volupta je naozaj pre ženské aj mužské potešenie, takže z toho, čo som niekedy dávno kupovala v lekárni, je náš Tiande volupta najlepšia, je jemná, používa sa samozrejme malé kusočky, sú tu takéto malé balenia, pretože aby sa nepokazila, aby ten obsah sa použil, keď sa používa, aby sa nepokazil. Takže je tam ešte jedno, odstrihnem tu na takýto kusoček a takú šošovičku úplne stačí, aby ste sa po umytí ošetrila a naozaj tá sliznica pošvy bola taká, aká má byť. Ale ja používam voluptu aj veľmi do nosa, pretože sa mi sem tam robia chrasty, mám suchú sliznicu, takže mne to vynikajúco pomáha. Keď je chrasta boľavá a natriem s voluptou, tak za chvíľočku môžem vyfúkať a všetko išlo von. Takže odporúčam aj na taký problém. Aj to sa stáva. Dievčatá používajú napríklad voluptu pod jazyk, keď ich boli hlava. To nemám vyskúšané, ale používajú to. No a potom ženské zdravie, to znamená aj intimná hygiena. Toto je intim gel, veľmi jemný, šetrný ku ženským orgánom a tak sa s tým umývate podľa potreby. Môžete celé telo, ľudia, ktorí majú psoriazu alebo nejaké exémy, neskutočne pomáha, výborné, obsahuje aloe vera, harmanček, koloidné striebro, takže naozaj prírodné antibiotikum, fantastické. A veľké. No a potom z tých ďalších, tu mám novinku, ktorá je naša maska na pery, mám na to video, je na mojom Facebooku v skupine, aj teraz je príbeh, zvyknem opakovať. Vynikajúca maska, veľmi krásny darček, potom pod stromček pre nejaké ženy. A mám tu potom aj glutatión, ktorý berem ja dlhodobo s prestávkami, lebo som zistila, že mám veľa energie od neho, veľmi dobre sa cítim. Naokolo sú ľudia chorí, prechladení, chrípka, vírové ochorenia a ja si kľudne chodím, takže môžem ísť aj navštíviť tie moje vnúčatá. Vynikajúce, upokojila sa mi reuma toho, takže ja by som povedala, že pre mňa veľká topka. Konzumuje sa s jedlom jedenkrát denne, najlepšie medzi raňajkami a raňajky alebo desiata alebo obed. Ja berem ráno pri raňajkách a keď je nejaké vážne ochorenie, že treba to vírusové alebo nejaké zápaly sú v tele, tak odporúčam dlhšiu dobu ako mesiac, takže ja osobne som brala 4 mesiace a bolo to fajn. Teraz som mala prestávku a teraz som zahájila zase glutatión. Obsahuje látku glutatión, obsahuje zinok, vitamín B6, vitamín a extrakt z kurkumy, rozmarínu a vlaského orecha, takže veľmi vlastne krásne detoxikuje náš organizmus. No a potom tu máme ostropestrec, ktorý je na prečistenie, na posilnenie pečenie. Je to zmiešané s riboflavínom, takže oveľa lepšie a rýchlejšie aj funguje a zabera. Ja odkedy používam Tiande, tak a naozaj sa vyhýbam nejakým liekom, liečebným procedúram, ale používam naše produkty, tak mám veľmi dobré výsledky krvi, pečenie a čo pri reume je pečeň veľmi haklivá, tam sa berú nejaké lieky, ktoré na reumu sú silné a ovplyvňujú pečeň. No, ako darček som získala sérum z tejto rady. Táto rada je určená pre mladých, ale je dobrá aj pre mňa, lebo hydratuje pekne pleť. Mám rada túto značku, túto Vitaderm, aj Vitaderm ako radu našu. No a ešte jeden darček mám, pero, ktoré krásne píše a budem veľmi rada robiť poznámky, ak budete potrebovať nejaké rady alebo objednávku urobiť a podobne.
No a krabička sa mi samozrejme zíde aj na iné veci, treba na topánky letné si do toho poukladám, takže všetko využijeme a použijeme. Tak to by bol môj balíček, ktorý prišiel ako druhý novembrový balíček.